Čauko ľudia, dneska sme tu zase za ňom. A hráme bravo. OK, tak ja to nehrám. Ale budem hrať. Zatiaľ sama. Takže zatiaľ hrám sama a potom bude hrať aj on. Zahráme si solo showdown, samozrejme. Kto nevie, tak ja som vytvárala aj svoje vlastné mapy. Môžem vám ich ukázať. Mám na Knockout a na Duo Showdown. Takže zobereme si... Ukážem vám obidve. Takže edit. Takže takto vyzerá na Duo Showdown mapa. Vyzerá celkom cool. OK. A je to veľmi dobré. Boxy sú skoro všade. Každopádne to bolo všetko. A ešte... OK. Počkaj, Anjo. Čo? Chcem dať friendly battle a... Teraz takto. OK. Choď počujem, tak vymažem tých botov. Ideme Berry proti Berry. Ale to nedá. Ale dá? Veď ideme. To nedá. Tak... Ja budem inakšie. Dobre. A bože, vidíš, čo som ja? Áno, si El Primo. Kurne, aby sme to nevideli. Tak dobre, ja sa nebudem pozerať. Čo? A Aha. My asi môžeme mať to isté brawlera, ja som mal Duo Showdown. čo to je solo? Yes! To neukazuje, akého máš brawlera. To neukazuje, akého máš brawlera. Počkaj, vypnem botov, hej. Dobre. To je také trapné. Trochu je to trapné, ale... Okej. To je ťažké. Ty máš ešte k tomu El Prima s hyperčarčkou. To je debilné. Ale nebudeme... Neutočíme, hej. Áno, pretože to bude potom blbé. No a zbierame sa ako pre Pauliky. Ja to ničím 8 powerov naraz. To je posra. Ja mám 2 paury. A ja môžem. Som dead, kamoši. Nie, počkaj. A to nie je dead? Jediné, že by som neukradol power. To je debilné. A ty máš gadgetu. Ja mám gadžetu a ty máš zase hyperčarčku. Ktoré v reálnosti nemám. Tak ja neviem, ale keď si mal... Kempíš, ty kempíš. Ja nekempím, veď ja sa furt pohybujem. Som v liste teraz akorát. Oh. Ty tam hodíš ice cream. Ja nemám rada Berryho. Lebo nehraj. A teraz si vyberú inakšieho brawlera. Áno, a ty si dáš Berry. Ho. Nie. Hociakého brawlera, ktorého chcem. OK. Berem. Ale dáme si teraz na blízko, hej? Na blízko, to je ťažké. Nie, dáme na normálne, hociaké no. OK. Ja sa toho nebojím. Škoda, že nemám na nikoho hypercharge. Ja si viem, akého máš brawlera. Nevidel som to. Skús ho znázorniť. Mám na ňo nejaký skin? Hej.
Ešte mi povedz jednu radu. Potom aj ja ti poviem rady. Takže mám na ňoho jahodový skin. Jak sa Ale ti smeje. dám veľkú radu a to už budeš vedieť. No tak dám ti, je to taký trochu zombie. Frank. Uh-uh. Čo? Tak to neviem. A dám ti ešte jedno slovo, ako napoveda, mucha. Včela, alebo hoci čo. Neviem. Nalietanie, akože, nie vták, ale niečo takého. Tak to ti neviem. Dobre, daj ready. To Emoska. Áno. Vážne, veď ona nemá nič spoločné s muchou. Však sprej. Si povedal mucha. A tak sprej na muchy. To som mal ale tak ja si To má myslím, že sprej. MSK má skôr ten sprej na tie hieroglyfy, či čo to je. Čo je? Vidíš? No to, čo na staré budovy vždycky niekto kreslí, vieš. Áno, ja takto. Ty si vyhrala. Ja som prvá. Dobre, ideme ďalšie kolo. A ja môžeme si znázorniť, koho máme, hej? OK. OK, ja neviem, tento by šiel. Neviem, co. Toto za týmto som mega strapnem, si myslím. Ale mám na neho mega dobrý skin. Ja mám sa nemám. OK, asi minuli. Dobre. Ty začínaš s radami, hej? Áno. No, hovor rady. No takže... Ale to bude veľká rada, si myslím. Má masku. Takú veľkú, takú akože fakt veľkú masku. Berry. Nie. Iba na hlave ju má. Ale povedz mi druhú. Nikdy som ti ho neukazovala. Akože fakt nikdy. To ja neviem. Teraz ja dávam masku. Ale to ti dám veľkú. Nie, to radšej nerobím. Takže mám skin ako lopta. Daryl. Áno. Tá, nemôžem hovoriť. Tak nič. No, už to vieš. No. Dobre. Moje je lukostrelbec. No strašne. Angelo! Čo nie? To je zvuk. Nie. Som na Angelu zabudla, ale... Počkaj. Jessie? Nie. Má strašne malé meno. Iba z 2 písmeniek. Iba z hej? Bo. Áno. A boa! A to budeš čumeň, aký mám na neho skin. Počkaj, mám na neho nastavený ten skin. OK, mám ho. Ak to je ten za 29 gemov, tak sa zabije. Nie, počkaj, ja neviem, za koľko gemov to je. Ale vyzerá to strašne opečko. Daj ready. Za 29 gemov to nie je. Nie je to tam. Daj ready. Daisy be rolling. Nemôžeme zabiť, hej? Daisy be... Pozeraj sa. Tento. Už sa nehrá, nemôžem na mňa otočiť, hej? Ja na teba neotočím. Tak ja som zlitý. Ale že mám dobrý skin. To skin získala tých rewardov na začiatku. Ja som to získala zo Stardropu. A potom si dám strašne opečko, ktorého mám skoro najsilnejšie.
Pekne si prehral. Čo? To bolo... Veď, ale ja mám bol strašne na slabom ranku. OK, ďalšie rady. Nebože, vyberme, že brawlera. Toto bude najznámejší podľa mňa brawler vôbec. OK, OK, tak mi dávaj rady. Počkať, čo si robíš? Ja nemám hypercharge, ale dobre. Takže, Počkaj, no čo robí? je na blízko. To nebola veľká rada. El Primo. Tak hovor ďalšiu radu. Nejakú takú väčšiu, hej, než... Má veľké vlasy celkom. Počkaj, niekomu to poradiť. Jessie? Nie. Je to chlapec. To chlap. To je Sebastian. Vlasáč. My máme totiž to takého Je spolužiaka. to Colt? Nie. My máme takého spolužiaka, ktorý má strašne dlhé vlasy. A keď sme sa fotili, tak pán fotograf ho nazýval Vlasáč. Ja nie, to je žena. Roza, to je žena. Na blízko Jackie, to má krátke vlasy. Ale ja som ti poradila, že je to chlapec. To ja očividne nemám. Musíš ho mať. Poviem ti to, že keď si ho chceš vybrať ako prvého, no tak je Griff a Edgar. Kto chceš vybrať ako prvého, ako čo? Je Griff a Edgar. Tak medzi tých. Kto je to? Ja som zastavil Edgara za... fakt neviem. Alebo je to Vieš čo, Griff, alebo je to Edgar. Vieš čo, ľudia, čaute. Čo?